Ty máš sebe zátrpky, to je úplne zbytočnú. Maťo, vieš, prečo som nezmenil? No povedz. Máme problémy dvaja. Aký? Už mi ho konečne pomenuj. Pomenuj mi ho. To je jedno, my dvaja máme problém medzi sebou. Pomenuj mi problém. Počúvaj, my dvaja máme problém medzi sebou. Pomenuj mi ten problém, prosím ťa. Pomenuj mi ho. Nemusíš pre mňa počuť. Pomenuj mi ho. Aký je problém so mnou? Poznáš môj názor na teba. Povedz mi ho. Ja som ti ho povedal tam, nebudem sa opakovať. Egoistický Superman? Ja, to je problém? Ja sa nebudem opakovať, počúvaj ma. Z čoho vychádza? Ale tu nešlo o to, že som nezmenil svoj názor. Ja som ho preto nezmenil, lebo ty keď máš problém so mnou, tak si ho rieš so mnou. Ty si ho riešil. Ja ako som ho mal riešiť, keď si bol farmár týždňa, bracho? Ty si sa zakryl ňou a odkryl si ju v momente, keď si vedel, že pôjde do duelu. Čo si urobil? Nezachránil si ju. Na mne to budeš, viniť. Ale ty si bol postratý už predtým. Na čo si ty tliachol rade tade, si chodil? Tak si si mohol zobrať hneď. Prečo? Aby si to vedel, aby si mal šancu ju zachrániť, lebo keby som to nepovedal, tak ma dáš a myslíš si, že si beriem nejakého chlapa. Preto. Maťo, u mňa ako chlap nie si chlap. Dobre, na mne vôbec nezáleží na tom, čo som u teba. Našťastie. Ako chvála Bohu. Ja si myslím, že zakopaný je pes v tom, keď sme tu pili a Tania sa motala okolo Martina a Peťa to nezvládol a s plačom odišiel. Ja si myslím, že toto je tá najväčšia vec, ktorá ho trápi, ale nepovie to na rovinu. Peťa, nech sa ho tiež uvedomí. Pretože mu vyhodil Maťo pichačku, tak nemá si to zase ďalší týždeň vyliať. Zastávame sa na koreni. Korenie veci. Asi mu to chýba, tá žilnatá ruka. Majelko, Maťo tu je dosť potrebný pre túto farmu, lebo kebyže není jeho, tak tie ryby nenachytáme. Lebo to, ja to vnímam hlavne z tejto stránky.